Piešťanoch na kúpeľnom ostrove sme si požičali bicykle s plánom previesť sa nielen cez mesto, ale najmä do jedného nedalekého mesta. Po novej cyklotrase mimo dopravnú premávku. Súčasne je to aj silne motivujúci príbeh šťastného konca 18-ročného úsilia. Tohto roka určite pre Piešťancov a návštevníkov mesta Piešťany pribudla nová cyklotrasa, ktorá sa volá podľa projektu Cyklotrasa Zelená cesta. Spája dve mesta Piešťany a Vrbové so zastávkami v Trebaticiach a Krakovanoch. Projekt Cyklotrasy Zelená cesta bol projekt takmer 18-ročný, kde to bol boj či už s administratívou, s pozemkami, s financovaním, s projektom. A našťastie v roku 2024 sme boli úspešní uchádzači z prvej výzvy budovania cyklotras v rámci plánu obnovy, kedy sme dostali finančné prostriedky. Projekt už bol vlastne schválený, aj stavebné povolenie. A tým pádom sme vo februári 2024 začali s výstavbou a tohto roku na prelome apríla maja sme skončili s výstavbou a 15. júna sme cyklotrasu otvárali. Nachádzame sa na východnom bode projektu alebo cyklotrasy Zelená cesta. Sme pri staničnej alebo Vrbovskej ceste v Piešťanoch. Tuto sme sa napájali na pôvodnú železničnú trať Piešťany-Vrbové. Čo sa týka cyklotrasy, šírko má 3 metre, je v dvoch jazdných pruhoch. Po celej dĺžke cyklotrasy až do stanice Vrbové, čo je 7,6 km, sú umiestnené solárne svetelné gombíky, ktoré sa cez deň nabíjajú a večer svietia. Na trase máme cyklistické značenia, skrižujeme dvakrát cestu druhej triedy, kde sú tzv. Šikány, pri ktorých sa zastavíme. Je to turistické cyklistické značenie, ktoré nám pomáhal počas projektu robiť Cyklistický klub Slovenska. A v železničnej stanici Trebatice je oddychová zóna s piknikom. Máme tam aj prvky na opravy defektov alebo nejakých poruch pre cyklistov. A vo Vrbovom, v Krakovanoch a na konci pri vodnej nádrži Čerenec ešte máme solárne nabíjacie panely pre e-bajky. Tá využiteľnosť je veľmi vysoká a aj celý projekt je vedený ako nemotorová doprava alebo tepna na dochádzku do práce alebo do škôl, na úrady práve z okolitých obcí z mesta Vrbového do Piešťan a naopak Piešťancov do priemyselného parku, ktorý je pri obci Trebatice. Samozrejme od spustenia cyklotrasy tu máme strašne veľké množstvo cyklistov rekreačných, ktorí buď to využívajú na tréningy alebo napríklad práve do kúpeľov, do Piešťan. Je to pekná spojnica na Mijavsko. Ten priemerný pohyb denný je v týždni nejakých 1000 ľudí, cyklistov. Cez víkendy to býva aj 2000. Cez Veľkú noc sme mali rekord 2900. Táto cyklotrasa podľa mňa je úplne vhodná pre aj rodiny s deťmi, je veľmi nenáročná, má celkovo 7,6 km a myslím, že každý, kto si ňou prejde, pochopí, že prečo sa volá Zelená cesta, pretože naozaj ide cez prírodu, cez krásne stromy, takže je to krásna, nenáročná, zelená cyklotrasa, ktorá vás prevedie z Piešťan až do Vrbového. Myslím si, že pre všetkých návštevníkov je to naozaj veľmi dobrý typ na relaxačný výlet. V tomto priestore, kde sa nachádzame, je to priestor bývalej železničnej stanice Vrbové a projekt cyklotrasy Zelená cesta má ešte druhú časť, architektonickú zónu, kde máme v pláne vybudovať oddychovú zónu s prelieskami, odpočinkovou zónou, pódium na prepodujatia. Bude tu aj krátky úsek na vyskúšanie si drezín a takisto tu bude naučný chodník alebo spomienkový chodník k bývalej železnici a tiež jeden historický vozeň. Tak Vrbové v súčasnosti
patrí medzi malé mestá, avšak v minulosti to bolo inak. V 18. storočí dosahovalo veľkosť takú porovnateľnú s krajskými mestami Trenčín a Nitra a až do prelomu 19. a 20. storočia bolo významnejším sídlom ako mesto Piešťany. Stavebnou dominantou mesta Vrbové je vlastne šikmá väža. Už jej názov napovedá, že je výnimočná tým, že má odklon od zvislej osy. Táto väža bola postavená pred 190 rokov. Naša väža sa po 95 rokoch od výstavby náhle naklonila. Bolo to spôsobené dlhotrvajúcimi dažďami, ktoré spôsobili poruchu podložia, pretože to podložie bolo v minulosti prekopávané ako bývalý cintorín a tým nastala aj táto porucha, čo v konečnom dôsledku tento handicap sa premenil na prednosť, pretože teraz je to naša turistická rarita a Vrbové býva označované ako slovenská Pisa. Moritz Beňovský nemá len pamätník na námestí, ale je tu zachovaná aj priamo kúria Moritza Beňovského, ktorej sa v roku 1746 narodil. Vrbové ako také obchodné centrum priťahovalo aj obyvateľov židovského pôvodu už v minulosti. Asi 250 rokov, alebo viac ako 250 rokov tvorili súčasť histórie Vrbového a v čase najväčšieho rozkvetu v závere 19. storočia si vo Vrbovom postavili aj reprezentatívnu synagógu, ktorá v súčasnosti sa rekonštruuje.